V stredu 2. októbra Božie slovo nachádzame u evangelistu Matúša v 18. kapitole od 10. po 14. verš. Varujte sa, aby ste nepohrdali ani jedným z týchto maličkých. Lebo vám hovorím, že ich anieli v nebesiach stále hľadia na tvár môjho Otca v nebesiach. Čo si myslíte? Keby mal niekto sto oviec a jedna z nich by zablúdila, či nenechá tých 99 na vrchoch a nepôjde hľadať tú, ktorá zablúdila? ak sa mu ju podarí nájsť, amen hovorím vám, bude sa z nej radovať viac ako z tých 99, čo nezablúdili. Takisto nie je vôľa vášho Otca v nebesiach, aby zahynul čo len jeden z týchto maličkých. Kto sú tí maličkí? V kontexte predchádzajúcich veršov to sú deti, Postavenie detí v tej dobe bolo iné. Dnes rodičia deti uctievajú. Vtedy sa na deti neraz pozeralo cez prsty. Sme varovaní, aby sme nepohrdali nikým, kto by mohol byť v našich očiach bezvýznamný. Boh vie aj o tých najposlednejších. Vidíme to dôvod. Prečo pán Ježiš prišiel? Spásiť, čo zahynul. Uvedomujeme si, že bez pána Ježiša sme duchovne mŕtvi? S ním sme prešli zo smrti do života. Podobenstvo je o stratenej ovci vidíme, ako veľmi Bohu na každom záleží. Pán Ježiš nemá v nerukou, nevadí, však ich máme ešte 99. Načo zbytočne riskovať tých 99 kvôli jednej? Pastier nevie, ako dlho bude preč a či sa vôbec vráti a či stratenú ovcu nájde ešte živú. Pán Ježiš však ide hľadať a radosť v neby je potom obrovská. Čo by sme robili my, keby sme našli stratenú ovcu? Dorazili by sme ju od hnevu kvôli tomu, koľko trápenia a starosti nám spôsobila? Prečo sa pastier raduje z tej stratenej bečmi než z tých 99 rozumnejších a poslušnejších? Pretože pre ňu sa jej nájdením všetko zmenilo. Nerobme si ilúzie, ona nemala šancu v divočine prežiť. Pastier jej priniesol život. Vidíme tu tiež aká je Božia vôľa. Boh nechce, aby čo len jeden zahynul. Inými slovami, Božia vôľa je, aby bol každý zachránený. Bože, ďakujem, že si dobrým pastierom. Odpust, že sa od teba vzdialujeme a prosím, aby si nás vždy viedol späť. Daj nám radosť každej zachránenej ovečky a zbav nás reptania, že ideš za horšími ľuďmi, než som ja. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Ondrej Kolárovský. Pamätajme vo svojich modlitbách na církevný zbor Vrbové. Prajeme vám krásny deň.